Miro, nevadí!
na to zvyknutí pýtať si fauly a lahýňať skôr, ako sa dotkneš. To je celý spôsob hry potu na ligistov. Ďakujeme za analýzu, pán Merčiak. Pozri ho. Kartu mu daj. What the?
Kristián! Prost, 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 prost! Bez brankára, Levického, ktorý je na trávniku priestal. Alebo teda nie priestal toto. Medzi rebrom a Slavskom. A to isté, to je v inspirácii. Ale ako to poznám, to vieš, hej? Čo lahýňaš? Máme fajný meký trávny, ale a toto v líge robia v kuse a im to žerú. Čo máš, padúci sú 16? Padajú hviezdy. No. Čo? 96, pola. To máš čas, veľké číslo, za to nemôžeš chodiť ty. Dober si menšie číslo. Kde uvládzeš 96? Desiatku si dober. Ešte unesieš. Na čo si také veľké číslo berieš? Nie! Poď si, poď! Pekne ho zobra, krásne. Poď. Jano, poď. Nehaj, nehaj, Kubo. Ako čo, nebude. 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 Ako čo, neb
Dobre, toto je Bohové, kopne do lopty, pýta si ju, dvíha ruku. To je fér toto. Výborné. Je to možné toto? Nie. Inak by sa to nestalo. Ti povedal, že máš veľké číslo. Poď si vymeniť dres. Slaninka. A hádžeš sa o zem, prosím. Futbal sa hrá, nie judo. A hovno sa hádžeš o zem. A po zemu.
Tretí krát sa hodilo. Čo tam bolo takýto dôvod? Znáči, že mi aj skôr šlíkla, nedám mi to. Dobre, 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 dobre. Neskutočné, ako zobral. Minula nám Klerka zranil, Hrica ten sedí a toto isté spraví teraz. Preto sa pýtam, že či si to nemám brať na čísla, aby to nechal. No tak čestné slovo mám, tri a leva to prečítam. Ďalšia 3. minúta stretnutia, žltá karta hostia, hráč číslo 49, Kristián Uták Junior. Neukazuj mi, že ticho! Našte skáče majce zavradlie, neserva! Nepozabiť nič toho, obsahujte na to.
15. Pekne, Vlado, pekne. A už padá! Čo? Veď on po tom prvom kroku išiel k zemi. To je neskutočné. Kde stojí pri tom múre? Kde stojí pri múre? Kde tam stojí? Oha! Peď 18 je faul a 5:30 to je gól. Do prdele, toto nemôže chytiť ani keby čo. Dvaciatá, 8. minúta stretnutia, gól hostia. Hra číslo 94, Metiu do Amaral Olavo. ...5:46, trenér hostí. Starovaného, oného, priameho kopu. Si hodí loptu až aj ležal. Ešte sa nikto nedotkol. Thank you.
Kde stal? Tam sa to pískalo. Čo si sa pozeral, kde? To nie je rugby! Uvadil sa tým náš rozhodca! Kung fu zákon! Stop! Hore! Ukáva! Na tebe! Od! Jalo!
Že ukazujú. Slaninka. Kedy tu sa 94-ka? Nie. 5,55 je ono. 5,55 máš trénera domácich. Ako? Má z tohto byť aj magazín? Jaj, že na čo ti robím striedačky? Zo srede máš podľa mňa inováciu lepšiu, ktorú som ti nediktoval na začiatku. Čo som sa pýtal, či chceš. Right.
Ideš. Šancované, zvolená. No, tak. Útok. Dá sa mi, že veľmi pomaličky, hej. Ale nepamätám si úplne. Alebo to bolo úplne niekde zase mimo. Už si nepamätám, len viem, že tam je.
Otázka, mohli sme dnes dostať lepší futbol? Erik tam bol s kichýbou. Hajka Čvárik. Skončil sa prvý počas stretnutia druhého kola Slovna v Kapu, NFK Zvolen, SKF Sereď 0-1. Hostia vedú gólom Dámarala 28. minúty 0-1. Ideme pustiť rádio a spýtal sa ti, ako.